syn môj, ak si sa zaručil za svojho blížneho a dal si ruku za cudzieho človeka, padlo si do klepca slov svojich úst, lapil si sa v slovách svojich úst. Urob teda, čo hovorím, syn môj, aby si sa vymanil, lebo si vošiel do hrsti svojmu blížnemu. Choď! poníž sa a naliehaj na svojho blížneho. Nedožič svojim očiam spať a svojim myhalniciam podriemať. Vytrhni sa, jak srna z ruky polovníka, ako vtáča z ruky vtáčníka. Choď, leňoch, k mravcovi, pozoruj ruch jeho a skús, hoď nemá vojvodu, predstaveného ani vladára. Pripravuje si v lete potravu, zhromažuje si pokrm cez žatvu. Dokedy leňoch budeš vyspávať? Kedyže vstaneš zo spánku? Trošičku pospať, trošku podriemať, trošičku ruky zložiť na lôžku. A príde ako tulák bieda na teba, a núdza, jak ozbrojený muž. Je na nič hodník, ničomník, kto chodí s falošnými ústami, kto žmúrká okom, kto sa nohou dorozumieva, kto naznačuje prstami, kto v srdci svojom prechováva prevrátenosti, kto zamýšľa zlo v každý čas, kto zvady vady rozsievá, preto naň príde náhle záhuba. Zaraz bude zgniavený a pomoci mu nebude. Šestoro veci nenávidí pán a sedmoro je preň ohavnosťou. Pyšné oči, jazyk falošný a ruky, ktoré prelievajú krv nevinnú. Srdce, ktoré snuje zlé zámery. Nohy, čo bežkom utekajú za zlom, kto hovorí lož, ako svedok falošný, a ten, kto medzi bratmi zvady rozsieva. Zachovaj prikázania svojho otca, syn môj, a nepohrdaj naučením svojej matere. Priviaž si ich navždy na srdce, Oviň si ich. Vôkol hrdla, keď niekam pôjdeš, budú ťa viesť, keď budeš odpočívať, budú strážiť nad tebou, keď sa zobudíš, budú ťa sprevádzať. Lebo prikázanie lampášom a naučenie svetlomie a cestou života sú prekáravé slova, aby si sa pridržal nauky aby ťa zavarovali od zlej ženy, od úlisného jazyka cudzinky. Nedýchti vo svojom srdci po jej peknote a nedaj slapiť jej myhalnicami. Veď za pobehlicu je varí peceň chleba dosť, lež žena, čo má muža, na prevzácný život poluje. Či môže človek oheň vo svojom lone prenášať a nespáliť si odev? Alebo môže človek chodiť po žravej pahrebe a nohy si nepopáliť? Nuž tak, povodí sa tomu, kto vchádza k žene svojho blížneho. Nebude bez trestu, nech sa jej dotkol ktokoľvek. Neopovrhujú zlodejom, ktorý ju kradne aby sa nasítil, keď hladoval. A keď ho chytia, nahradí sedemnásobne. Dá celý majetok svojho domu. Ale kto cudzloží so ženou, ten rozum potratil. Iba kto strmhlav, sa rúti do skazy. Ten také niečo urobí. Stihne ho pohroma a potupa. A jeho hambu z neho nik nezotrie lebo žiarlivosť rozúri muža, nedá sa uprosiť v deň odplaty, nedá sa uchlácholiť kadiakým výkupným a neuspokojí sa, ani keby si ho, neviem, akými darmi zahrňal.